Dobrý večer. Veľmi srdečne vás všetkých vítam. Je to pre mňa naozaj taký veľký záväzok a veľká radosť, že ste prišli, že ste si našli čas dnes večer. Ako ste vytušili z toho úvodného predstavovania, táto prednáška nebola pripravovaná veľmi dlho dopredu a teda vznikla v týchto posledných dňoch ako také spojenie staršej prednášky, ktorú som mala pred niekoľkými rokmi nedaleko vo františkánskom kláštore, kde sa v pôstnom období odohrávali také katechézy a tam som ponúkla jeden večer. A priblíženie toho, čo znamená pokánie v židovskej tradícii. Vzhľadom na to, že včera kresťania, nie všetci, ale mnohí kresťania vstúpili včera Popolcovou stredou do obdobia 40-denného pokánia, uvedomila som si, že dnes večer v tejto sále bude to publikum tak ako vždy aj židovské, aj kresťanské a že teda nemôžem hovoriť tak celkom, ako keď som mala pred niekoľkými rokmi trochu iných poslucháčov, františkánov a teda snažila som sa pospájať niektoré veci a priznám sa, že sa mi odkrylo toľko nových ciest a možností, čo všetko by sa ešte dalo preskúmať, že som sa rozhodla urobiť z toho nakoniec takú mozaiku. Sú to len niektoré kamienky, nie je to taká klasická akademická prednáška, kde by to malo taký postupný vývoj od začiatku do konca, ale skôr také podelenie sa, pretože mám na mysli aj minulý rok, keď sme tu oproti v primaciálnom paláci v decembri uviedli slovenskej spoločnosti vydanie 10 dôležitých dokumentov vzhľadom na dialog medzi Židmi a kresťanmi. A tam je jednoznačne napísané, že cirkev si uvedomuje, že potrebuje poznať judaizmus, nie iba ten biblické židovské náboženstvo, ale aj súčasné, pretože ak sa živí z kmeňa ako tá teda ratolesť, ktorá je naštepená na dobrú olivu, tak sa živí stále. Neplatí to len o minulosti, platí to stále. A teda na jednej strane kresťania potrebujú poznať judaizmus. Judaizmus tak, ako a čo Židia učia sami o sebe. A ďalej, že zaznieva v tých dokumentoch, že judaizmus nemá byť len náhodný alebo okrajový, ale má sa stať súčasťou, má byť integrovaný do kresťanského učenia, pretože cirkev spoznáva pri skúmaní svojho vlastného tajomstva celú komunitu Izrael aj jeho náboženstvo. Čiže na jednej strane toto boli také myšlienky, z ktorých som vychádzala, keď som pripravovala túto prednášku. A teda názov som dala trochu provokačne, aby ste vydržali bdelo až do konca, pretože tá holubica, keďže celý semester je zameraný na nádej, tak prepojenie medzi Noého holubicou a nádejou si vie urobiť každý z vás, ale aké je to prepojenie s pokáním Židov a kresťanov, možno aspoň kúsok v tom bude pre vás nový. Už som spomínala, že včera pre väčšinu kresťanov začalo 40-denné pôstne obdobie. A je teda včerajší deň bolo 46 dní od veľkonočných sviatkov, pretože nedele sa nepočítajú do pôstu. A teda viacerí sme vychádzali včera a kráčali po uliciach so znamením kríža na čele. So znamením kríža, ktoré bolo urobené popolom. A keď sme ten kríž na čelo dostávali, počuli sme slova, pamätaj, že prach si a na prach sa obrátiš, alebo kajajte sa a verte evanjeliu. Keby sme pátrali po prvom výskyte vo Svätom písme, po prvom výskyte slova pokánie, alebo po slovese, ktoré hovorí o obrátení, tak práve v knihe Genesis v 3. kapitole zaznieva toto sloveso prvýkrát a práve vtedy, keď Boh vlastne trestá prvých ľudí a hovorí Adamovi, pamätaj, že prach si, a teda
že sa vrátiš sa do zeme a človek Adam vráti sa do Adama, do tej hliny a druhýkrát, že sa vráti do prachu. A zase v Novom zákone, v najstaršom evanjeliu, prvé Ježišové slova, ktoré zaznievajú ako jeho priama reč, kde sa prvýkrát aj to sloveso vyskytuje, sú práve priblížil sa čas, Božie kráľovstvo sa blíži, kajajte sa a verte evanjeliu. Takže či už sme počuli jednu verziu alebo druhú, je spojená s prvou zmienkou slovesa, ktoré hovorí o obrátení, o pokání. A potom v čítaní z evanjelia sme včera počuli, ako Ježiš pripomína tri také dôležité, dalo by sa povedať, také stĺpy, na ktorých je vybudované celé to pôstne obdobie. Je to dobročinnosť, alebo almužná, pod takým pojmom sme to včera v evanjeliu počuli, ďalej modlitba a pôst. Keď sa pozrieme na všetky tri tieto oblasti, dobročinnosť, alebo almužná, tá je tam na prvom mieste. A vyzýva Ježiš k tomu, aby sme tú almužnu dávali v skrytosti. Nech ľavá ruka nevie, čo robí pravá. A vtedy som si spomenula, že aj v takej hierarchii dobročinnosti, s ktorou som sa stretla v judaizme, a na tom najvyššom stupni je práve dobročinnosť, ktorú človek robí anonymne, takže ani ten obdarovaný nevie, kto mu to daroval, ale že ani ten darca vlastne nevie, komu presne to dáva. Čiže tá skrytosť, aby ostala, aby za to človek nedostával tú odmenu, že ho druhí budú chváliť a že teda ostáva to, tak ako včera zaznelo v evanjeliu, že Boh, ktorý vidí všetko, tak on pozná to, čo robíme v skrytosti. Táto oblasť, teda dobročinnosť, nás spája s druhými ľuďmi. Dobročinnosť, tiež som si spomenula na to včera pri tom počúvaní, v hebrejčine sa povie cedaka. Cedaka je odvodená od slova cedek a cedek je spravodlivosť. To znamená, že kto dáva almužnu, v slovenčine povieme almužna, tam neviem presne, aká je etymológia, ale bežne sa to slovo chápe aj ako dobročinnosť, čiže chcem dobre činiť niečo dobre, chcem urobiť niečo naviac. Ale ten koncept spojený s hebrejčinou je jednoznačný v tom, že dať niekomu almužnu je vecou spravodlivosti. Ak mám ja viac ako ty, tak sa mám s tebou podeliť, mám si všimnúť tvoju núdzu a darovať ti niečo. Takže dobročinnosť je oblasť, ktorá nás spája s druhými ľuďmi. Druhá oblasť, modlitba, tá nás spája skôr s Bohom. Takisto Ježiš vyzýva, aby človek nepredvádzal to, že sa modlí na verejnosti, aby si to druhý všimli a mysleli si o ňom, aký je nábožný, ale aby to bola modlitba, ktorá sa odohráva za zatvorenými dverami v skrytosti srdca. A tretia oblasť je pôst. Pôst možno oproti tým dvom predchádzajúcim nás akosi najviac privádza do kontaktu so samými sebou. Človek, ktorý si odopiera či už jedlo alebo pitie, a tiež som si spomenula na to, že v židovskej tradícii je ten pôst ešte prísnejší, tam sa vlastne od večera, od západu slnka do ďalšieho západu slnka, na deň zmierenia je to 25 hodín, človek nesmie nič ani jesť, ani piť, ani sa nesmie umývať alebo nejakým spôsobom prejavovať starostlivosť o svoje telo, takže by používal nejaké parfémy, oleje, krémy, tieto veci. A takisto manželia majú zakázaný manželský styk. A posledná vec, ktorá je zakázaná v rámci pôstu, je nosenie koženej obuvy. Čiže pôst, ktorý ale kresťania poznajú zase trochu v inom prevedení tých 40 dní, s tou dĺžkou je spojené to, že pôst má trochu inú povahu, ale včera tá prax je taká, že človek by sa mal zdržať určite mesitého pokrmu a mal by sa najesť dosyta len raz za deň. A to stačí na to, aby človek cítil tú svoju vlastnú krehkosť, tú zraniteľnosť, to, ako je odkázaný na Boha a to, ako sa v ňom vlastne prebúdza aj hlad a smet po niečom hlbšom. Že
keď si odoprieme pokrm a nápoj, tak človek, ktorý prežíva pôst vo viere, tak si uvedomuje, že Boh mu chce dať viac. A chce akýmsi hĺbším nadprirodzeným spôsobom nasýtiť tento jeho bytostný hlad a smet. A ešte posledný pohľad na včerajšiu liturgiu. V prvom čítaní sme počúvali slova proroka Joela, jedného z malých prorokov, ktorý v druhej kapitole veľmi výrazne vyzýva na pokánie. A teda prvé slova, ktoré sme počuli ako slova z Božích úst, sú obráťte sa ku mne. Hneď pritom by sme sa mohli pristaviť a uvažovať nad celým zmyslom obrátenia. Z tých prvých slov je to jasné, že to obrátenie má byť nasmerované k Bohu. Že nejde ani až tak o to, čo všetko robíme, ale skôr prečo to robíme. A možno by sa dalo ísť ešte hlbšie, pretože nie je to len o tom, čo my ľudia dokážeme, koľko si toho dokážeme odoprieť, čo všetko sme schopní urobiť navyše, ale ide o tom, že vlastne to obrátenie vždy iniciuje Boh prvý. A v kresťanstve používame pojem Božia milosť, ktorý v judaizme takto celkom nefunguje, ale aj židovskí mystici napríklad hovoria, že meno Pán, keď sa skracuje ako dve jod, takže to jedno jod akoby po hriechu človeka ho opúšťa, ale to druhé v ňom ostáva a to je to, ktoré volá človeka naspäť. Inými slovami, myslím, že tá predstava je vlastne veľmi spoločná, že človek, ktorý zhrešil, to znamená, že sa odvrátil od Boha, robí si podľa svoj vôle, ak sa má k Bohu vrátiť, obrátiť sa k nemu naspäť, tak potrebuje na to Božiu pomoc. A snažila som sa nájsť konkrétne jeden príbeh, ktorý som počula raz v Jeruzaleme, určite z Talmudu, ale nevedela som ho nájsť, tak skúsim ho prerozprávať aspoň tak po pamäti. Bol to príbeh o kráľovi. Ten kráľ mal syna, ktorý si zobral majetok, ktorý mu mal patriť a odišiel do ďalekej krajiny a tam ten majetok minul, premárnil a keď schudobnel a zoslabol, uvedomil si, že otcovi ublížil a chcel sa vrátiť naspäť. Lenže veľmi sa podobal na kráľa a bola by to veľká hanba, keby sa vrátil späť a on, ktorý vyzeral takmer ako kráľ, a teraz by prišiel otrhaný, doráňaný a špinavý. A teda bol aj veľmi slabý, preto poslal otcovi odkaz. Odkaz, že sa chce vrátiť, ale nevládze. A otec mu poslal náspäť posla, ktorý povedal, ty prejdi, koľko vládzeš, ja zvyšok cesty prejdem k tebe. Keď sa vrátim ďalej k prorokovi Joelovi, máme sa obrátiť k Bohu a to nie len tak na poli, ale celým srdcom, pôstom, pláčom, nárekom. A teda obrátiť sa k Pánovi svojmu Bohu a nie len tie vonkajšie úkony, ako roztrhnutie odevu, ale aby bolo v harmonii to, čo robíme navonok, aj s vnútrom. A ďalšie verše mi tiež pripomenuli niečo, čo poznám zo židovskej tradície. Tie slova, veď on je dobrotivý a milosrdný, zhovievavý a veľmi milostivý a zľutúva sa v nešťastí. A štyri z týchto prívlastkov, a tie prvé dva v opačnom poradí, ale tie ďalšie dva sú prvé štyri z Božích atribútov, ktoré v židovskej tradícii zaznievajú v modlitbách veľmi často, v modlitbách slichot. A sú to, za chvíľku sa k tomu dostaneme, sú to dva verše z knihy Exodus, z 34. kapitoly, v ktorej Mojžiš po vlastne najväčšom hriechu v dejinách Izraela po zlatom telati príde na vrch Sinaj odprosiť Boha a Boh odpovedá na tento veľký hriech tým najväčším možným milosrdenstvom, ktoré je tam vlastne prejavené. A je to známe ako 13 atribútov Božieho milosrdenstva v tej židovskej tradícii. A teda Božie milosrdenstvo je prejavené tým, že svoje meno, ktoré
naznačuje to, že Boh je milosrdný, zopakuje dvakrát a potom ešte pridá aj tretie meno a týchto 13 atribútov Božieho milosrdenstva. Čiže prvé 4 sme počuli včera v prorokovi Joelovi. A ďalej tá otázka, kto vie, možno zmení svoje rozhodnutie a odpustí nám. Znova. Aj so študentmi sme to nedávno preberali. Kniha proroka Jonáša. Tá asi najvýraznejšie ukazuje, ako môže, akú silu má pokánie, ako ľudské obrátenie a zmena života, nie len slovné, alebo si sypem popol na hlavu, to by nestačilo, ale naozaj zmena, ktorá je viditeľná, ktorá sleduje, ktorá smeruje k zlepšeniu vzájomných vzťahov, ktorá privedie človeka k tej pokore a odvahe, že ide a odprosí toho, komu ublížil, že mu vráti to, čo mu dlhuje, že napraví škodu, ktorú spravil. Tak práve takéto pokánie a v knihe proroka Jonáša je to veľkou hybnou silou, ktorá vlastne privedie Boha k tomu, aby zmenil svoje rozhodnutie. Ak si spomeniete, čo ohlasuje Jonáš v tomto veľkom pohanskom meste, ktoré je takým synonymom nepriateľa, lebo Ninive bolo hlavné mesto Asýrskej ríše, ktorá zničila veľkú časť Izraela. A teda Jonáš neohlasuje, že majú robiť pokánie. On iba hovorí, ešte 40 dní a toto mesto bude rozvrátené. A tí ľudia od kráľa až po zvieratá všetci začnú konať pokánie. A to je to, na základe čoho Boh zmení svoje rozhodnutie. To je veľmi taká, ako neviem to ďalej tak nejak opisovať, len si uvedomujem, že naozaj, kde si sa píše, myslím, že tiež v Talmude, že jedna hodina pokánia v tomto svete je ako celý život v tom budúcom svete, ale jedna hodina v tom budúcom svete je viac ako celý život v tomto. Ale teda pokánie má obrovskú silu. V Talmude je napísané, že brána slz, alebo teda brána, cez ktorú prichádzajú prosby tých, čo robia pokánie, nikdy nie je zatvorená. A teda, kto vie, možno Boh zmení svoje rozhodnutie. A tá nádej je veľká, keďže už v jednej knihe toto, tá zmena Božieho rozhodnutia je opísaná a je zjavná. A nakoniec ešte jeden verš, to čítanie bolo až po 18. verš, ale v tom 16. sa píše, trúbte na Sione, vyhláste pôst, zvolajte, zhromaždite sa, trúbte. To je znova jedna vec, ktorá je priam neoddeliteľná od pokánia v tej židovskej tradícii, pretože celé dni pokánia sú výrazne sprevádzané trúbením, na ktoré človek nezabudne, keď ho raz počuje, pretože je veľmi vzdialené akýkoľvek hudbe. Šofár nie je nejaký kultivovaný hudobný nástroj, ale o tom teda za chvíľu. Čiže takto som sa chcela podeliť aspoň krátko o to, ako to včerajšie moje kresťanské prežívanie Popolcovej stredy a vstúpenia do 40-dňového obdobia pokania, ako si tak prepojené a obohatené tým, čo poznám zo židovskej tradície. A teda to ma viedlo aj k tomu presvedčeniu, že verím, že to obohatí aj vás a preto v tých ďalších chvíľach by som sa chcela venovať prevažne tejto téme, ale nie len. A predsa však ešte posledný pohľad, tentokrát ani nie tak do včerajšej liturgie, ako do novozákonných textov. Totiž celé to 40-denné pôstne obdobie pre nás kresťanov je veľmi silno inšpirované 40 dňami, ktoré Ježiš prežil na púšti. Keď končil to skryté, utiahnuté obdobie svojho života a prvnež vystúpil verejne a potom sa už nevrátil späť k tomu predchádzajúcemu spôsobu života, strávil 40 dní na púšti. A tam ho diabol pokúšal a nejedol ani nepil, až potom na konci, čím veľmi nápadne pripomína Mojžiša, ktorý 40 dní na vrchu Sinaj tiež nejedol ani nepil. A teda je to obdobie také veľkej striedmosti a to slovo, ktorým Ježiš pozýva, aby sme sa obrátili,
je spojené, alebo my ho poznáme skôr ako podstatné meno metanoia, ktoré tiež, metanoia tiež vyjadruje práve takú zmenu zmýšľania, ale aj to obrátenie, otočenie sa. Je zaujímavé, že tento výraz ako podstatné meno, hoď sa v Novom zákone vyskytuje pomerne často, v Markovom evanjeliu je len jediný krát, a to hneď na začiatku evanjelia v 4. verši, v prológu, kde Ján Krstiteľ pozýva na krst pokánia, ktorý mal byť na odpustenie hriechov. Poďme teda k takému ekvivalentu, ak sa to tak dá povedať, slova metanoia, alebo to obrátenie a pokánie. A tu len urobím takú malú odbočku, nezmestilo by sa to sem všetko, ale pol dňa som strávila s etymologickým slovníkom slovenského jazyka a je to nesmierne pútavé, odporúčam. Pátrajte potom, aký pôvod majú v slovenčine tieto výrazy. V hebrejčine, čo je materinský jazyk judaizmu, to slovo, ktoré označuje nie iba pokánie, ale aj pokánie, aj obrátenie, aj ľútosť, aj zahŕňa vlastne nápravu, je slovo tšuva. Tšuva, alebo tešuva. Tšuva je slovo, ktoré by sme márne hľadali v hebrejských textoch Svätého písma. V Starom zákone sa nikde nenachádza. Nájdeme ale veľmi často a v rôznych trošku v takých malých obmenách sloveso, ktoré je odvodené od toho istého koreňa, šuv. A teda dá sa predpokladať, že ako podstatné meno šuva, ktorá znamená také otočenie o 180 stupňov alebo obrátenie, keď niekto ide naspäť, keď sa vráti. To vrátenie sa, keby sme pátrali potom, ako vo Svätom písme toto sloveso funguje, tak ten návrat sa môže týkať návratu do pôvodného stavu. To je práve tá prvá zmienka v Genesis 3. kapitole, kde sa človek má vrátiť do zeme a do prachu. A napríklad potom vody, potopy, tie sa vracajú na svoje miesto. Ale predovšetkým sa vracia človek a vracia sa aj Boh. Alebo sa odvracia, rozhodne sa ísť opačne. Čiže v prvom taký prvotný význam je len tá fyzická zmena smeru. Môže však toto sloveso označovať aj to, že Boh vezme naspäť, príjme opäť k sebe toho, kto sa vráti. Tak, ako sa to hovorí u proroka Micheáša, vezme nás v láske naspäť, alebo Jeremiáš, keď sa pýta, keď muž prepustí ženu, či sa ešte vráti k nej? Ty si smilnil a máš sa vrátiť ku mne? Ale, ako Jeremiáš odpovedá, ak sa vrátiš naspäť, vezmem ťa naspäť. Alebo vlastne je to taký Boží hlas, ktorý zaznieva. Čiže to sloveso nehovorí len o vrátení, ale aj prijatí ako si naspäť a potom aj o premene, keď sa niečo má premeniť na niečo iné, keď Boh obráti krajinu na púšť alebo obráti ju na záhradu. Čiže ten motív premeny. Je tam veľmi silný. Už som spomínala, že toto sloveso sa spája v starozákonných textoch aj s Bohom, aj s človekom. A teda aj Boh sa môže odvrátiť od Izraela, ale aj navrátiť k nemu. Môže sa odvrátiť od svojho hnevu, alebo obrátiť sa od zámeru, teda zmeniť smerovanie. A takisto človek môže meniť svoje zmýšľanie. A teda, ak sa obrátiš Izrael, hovorí Pán, vráť sa ku mne. V hebrejčine je tam stále to isté sloveso, takže tie rôzne obmeny v slovenčine niekedy sú aj dosť veľké, nám niekedy neumožňujú v preklade to postrehnúť. Teraz by som len veľmi stručne chcela pripomenúť, čo hovorí, keďže to slovo pokánie nenachádzame, ale samozrejme, že nachádzame tú predstavu o zmierení, o návrate a opätovnom priblížení človeka k Bohu, ktorý sa hriechom alebo porušením zmluvy od neho vzdialil. A teda
A už v tých najstarších zoznamoch, alebo keby sme sa pozreli do knihy Leviticus, napríklad do 23. kapitoly, kde máme taký výpočet jednotlivých biblických sviatkov, už tam sa stretávame s dňom zmierenia. Deň zmierenia, alebo Jom Kippur, je označený práve v tejto knihe ako sobota sobot, alebo teda taká najsobota, keďže hebrejčina nemá tretí, nemá superlatív. V tomto stupňovaní naozaj je deň zmierenia, ako taká, tak ako sobota je tým dňom odpočinku v rámci týždňa, tak Jom Kippur je tou sobotou, tým svätým dňom odpočinku za celý rok. A kniha Leviticus, ktorá najprv hovorí dosť dlho o obetách, cez ktoré sa človek mohol vrátiť k Bohu späť, zmieriť sa s ním, nejakým spôsobom odčiniť to zlo, ktoré urobil, potom opisuje to potrebné o kňazoch a o rituálnej čistote. A prv, než sa dostane vlastne do tej druhej polovice, ktorá je celá o svetosti, tak ako si tam tá príprava tak postupne graduje a v 16. kapitole sú veľmi podrobne opísané predpisy o dni zmierenia. Okrem iného, práve deň zmierenia bol tým jediným dňom, kedy veľkňaz mohol vstupovať do svätyne svätých. Chrám, ktorý stál na tom mieste, ktoré teraz vidíte, ale pred 2000 rokmi, toto je jedna z možných rekonštrukcií, mohol vyzerať pravdepodobne takto. A teda chrámom nemyslíme iba tú svätyňu, kde si v centre jednotlivých nádvorí, ale celý ten okruh, všetky tie budovy, tak to bol, teda do chrámu vstupoval veľkňaz tento jeden jediný deň v roku za oponu, kde mohol vysloviť Božie meno. Prejdem rovno k súčasnosti, a to k tomu, ako je zaradené pokánie, nie len to individuálne, ktoré je trvalé a každý človek, na tom sa zhodnú aj Židia, aj kresťania, má robiť pokánie, keď sa niečím previní. Ale je aj pokánie, ktoré je osobitné, ktorému je v rámci liturgického roka vyhradený zvláštny čas. Keď sa pozriete na diagram pred sebou, vo vnútri, v tom čiernom kruhu sú mesiace, ktoré poznáme z občianskeho kalendára a okolo nich sú mesiace, tak ako ich poznáme zase z biblického aj súčasného tradičného židovského kalendára, kde prvý mesiac je mesiac, v ktorom sa slávi Sviatok Pesach alebo Sviatok nekvasených chlebov. On nebol vždy prvým mesiacom. Starší kalendár za prvý mesiac pokladal ten 7. v poradí, Tišri, vtedy sa začínal nový rok a ten sviatok nového roka sa stále slávi prvý deň 7. mesiaca. Ale Pesach, keďže jeho význam natoľko stúpol, že urobili túto veľkú zmenu v kalendári, Židia zrejme po babylonskom zajatí, a teda aj ten mesiac, kedy sa Pesach slávi, sa stal prvým. To je vlastne spoločné aj pre kresťanský liturgický rok, ktorý sa takisto všetko sa odvodzuje od veľkonočného trojdňa. Spätne sa vypočíta Popolcová streda a potom všetky ďalšie sviatky. Na 50. deň je sviatok Šavuot alebo sviatok týždňov, a tomu zodpovedá 50. deň zase od Veľkej noci v kresťanskej tradícii, kedy sa slávia Turice. Tie dva dni ale nevychádzajú na ten istý čas a tento diagram je dosť otočený, teda dosť posunutý, pretože v židovskom kalendári sa 7x za 19 rokov pridáva ešte 13. mesiac. A to znamená, že sa to všetko poposúva, takže to prekrývanie, že či je to v marci alebo v apríli, tak to sa mení, ale princíp ostáva ten istý. Nás teraz budú ale viac zaujímať tie jesenné sviatky. Tak ako je sobota, ten 7. deň v týždni svätý a požehnaný, tak aj 7. mesiac v židovskom kalendári je vlastne, obsahuje takú najvyššiu koncentráciu sviatkov. Ešte pred ním je mesiac Elul, ktorý má 29 dní a už ten sa pokladá za čas pokánia. Keby si to ale niekto nevšimol, a to sa už trúbi na šofár každý deň, tak potom nový rok je takým, aj je označovaný ako deň trúbenia už vo Svetom písme. Nový rok je takým naozaj prebudením. A teraz mi napadlo, keď som včera počúvala pápeža Františka, jeho kázeň na Popolcovú stredu hovoril o duchovnom budíku.
a spájal to práve s tým trúbením u proroka Joela. Ale ten rezavý, ostrý zvuk naozaj človeka prebudí a ako si o chvíľu prečítame od Maimonida, aj má človeka prebudiť z tej duchovnej letargie a z takej marnomyselnosti. To je čas, kedy novým rokom začína 10 dní pokánia, alebo 10 dní bázne. Niekedy sa to prekladá ako hrôzy, ja mejnora, im sú naozaj také dosť údesné dni, ale ich hlavnou náplňou má byť práve pokánie, pretože vrcholom bude 10. deň, deň zmierenia, kedy sa tie knihy v nebi, kde sú zapísané mená ľudí, sa zapečatia a dovtedy teda je čas na to, aby človek nejakým spôsobom ovplyvnil to, že v ktorej knihe bude zapísaný. Potom ale v tej slávnostnej atmosfére, keďže je to takmer tých 40 dní, 39 dní pokánia, v tej radosnej atmosfére sa hneď začínajú stavať stánky a pri splne na 15. deň začína sviatok stánkov, ktorý potom končí, alebo po skončení je ešte sviatok radosti story, kedy sa dočíta celý Pentateuch a začína sa čítať na novo. Čiže keď sa takto pozrieme na liturgický rok, tak už na prvý pohľad vidíte, v tom vnútornom kruhu som naznačila tými fialovými hviezdičkami, kde je Popolcová streda a potom Veľký piatok ako druhý taký významný pôstny deň, kedy sa to pôstne obdobie vlastne končí. Ešte za tým je taká tichá sobota a v predvečer sa veľkonočnou vigíliou začne sláviť tá veľká radosť veľkonočného tajomstva. A tu ale vidíte, že pokánie, aj keď má aj v židovskej a v kresťanskej tradícii, má to miesto, má tých zhruba 40 dní, ale je v trochu v inom kontexte. Nevrcholí rovnakými sviatkami, ale myslím si, že tá vnútorná logika, ako musím nad tým ešte trošku viac premýšľať, aj niečo naštudovať, ale myslím si, že tá vnútorná logika nie je od seba veľmi vzdialená. Keď hovoríme o mesiaci Elul, že tých 10 dní pokánia, že ich predchádza 29 dní mesiaca Elul, tak mystici sa na toto slovo Elul, ktoré má 4 písmena, tu pod sebou ich vidíte v tom ľavom stĺpci, tak sa dívajú na celé toto slovo ako na akronym. Akronym, ktorý hovorí Ani ledo di, vedo di li. To je verš z piesne piesní, ktorý hovorí, že ja som pre môjho milého, alebo patrím jemu, som jeho a on je môj. A v piesni piesni ešte potom máme aj iný verš, kde je to naopak, do di li vanilo, znamená môj milý je môj a ja som jeho, alebo patrím mu, som tu preňho. A teda pieseň piesni sa tradične vysvetľuje ako pieseň, ktorá hovorí o láske Boha k Izraelu. A teda mnohí učenci pripomínajú, že pokánie sa má odohrávať práve v tomto duchu, takého radostného návratu, že Boh miluje svoj ľud, že stále na nás čaká, že nás hľadá. A teda je to návrat, ktorý nemá byť len o takom tom sebazapieraní, ktoré je nepríjemné, ale že je to vlastne radostný návrat k Bohu, ktorý nás miluje. Ako som už spomínala, celé to obdobie sprevádza zvuk šofaru. Šofár môže byť z rohu akéhokoľvek rituálne čistého zvieraťa, ale s výnimkou hovädzieho dobytka, aby to nepripomínalo práve zlaté tela a ten najväčší hriech, no alebo teda častejšie býva z barana. A už som spomínala, že toto trúbenie, boli aj pokusy nahradiť ho trúbením na nejakých takých trúbkach, ktoré mali oveľa krajší zvuk, ale práve ten jeho ostrý, nepríjemný, taký kvílivý, plačlivý zvuk podľa niektorých učencov pripomína niečo ako keď má matka malé dieťa, ktoré ešte nevie rozprávať. A to dieťa, keď niečo potrebuje, tak plače. A matka tomu rozumie, či je hladné, alebo mokré, alebo potrebuje niečo iné. A teda človek, ktorý si v hĺbke skutočne uvedomí veľkosť svojej viny a toho previnenia, ani nenachádza slova, akými by sa mohol obrátiť k Bohu a dostatočne ho odprosovať za to, čo urobil.
A teda šofár ako také prenikavé kvílenie a plač má preniknúť nebesia a ako si prosiť za človeka na miesto. Keď sa pozrieme do žalmov, vybrala som práve tento 16. verš zo žalmu 89, ktorý hovorí o tom, že blažený je ľud, čo pozná jasot, alebo ktorý vie jasať. To je preklad, s ktorým sa stretneme v slovenských prekladoch, ale podľa veľmi starých prekladov v Targume je to chvála ľudu, ktorý pozná ani nie jasot, ale trúu. A trúa je jeden z troch možných spôsobov, ako sa trúbi na šofár. A to trúbenie je také, tak, úplne také ako bodkovaná čiara, potom také, že sú dlhšie zatrúbenie a potom jedno dlhé, ťahavé trúbenie. Tak teda trúa je názov jedného z týchto troch a takto sa trúbilo na znak bojového víťazstva. Najprv sa trúbilo tak trhanie, aby vyplašili nepriateľa, ale potom malo zaznieť toto zatrúbenie na znak víťazstva. To aspoň hovorí stredoveký učenec, jeden z tých stredovekých radak. A teda trúbenie na šofár, ale má aj hlbší význam. Na sviatok Rož Hašana sa usiluje Izrael zmieriť Boha týmto zvukom trúa, ktorý nabáda k modlitbe. A keď Boh trúbenie začuje, vidí pokánie svojho ľudu pohnutý ľútosťou, vstane z trónu spravodlivosti a zasadne na trón milosrdenstva. Musím sa priznať, že keď som to čítala v Levitiku Raba, až ma tak myklo, pretože už predtým som v jednej kázni tu u Františkánov počula taký príbeh, ktorý hovoril asi toto. Čo robí Pán Boh v nebi? Ráno sa zobudí, sadne na trón svojej spravodlivosti a súdi ľudí. A po troch hodinách je už taký znechutený, lebo každého musí odsúdiť, nikto nie je celkom spravodlivý, že zíde dolu toho trónu svojej spravodlivosti, presadne si na trón Božieho milosrdenstva a tam sedí až do večera. Myslím, že ten, kto to povedal, sa jednoznačne inšpiroval nejakou verziou tohoto midrašu. To len taká malá odbočka, že to trúbenie na šofár, a ešte by sa dalo dlho o ňom rozprávať, ale za všetko len Maimonides, ktorý vníma zmysel toho trúbenia takto. Zobuďte sa z páči a uvažujte o svojich skutkoch. Spomente si na svojho stvoriteľa a vráťte sa k nemu v pokání. Nebuďte ako tí, čo sa ženú za tieňmi a čas míňajú na márnosti, na to, z čoho nie je dúžitku a čo nemôže zachrániť. Zadívajte sa dobre do svojej duše a zvážte svoje skutky. Zanechajte svoje zlé cesty a myšlienky a vráťte sa k Bohu, aby sa nad vami zmiloval. Okrem zvuku šofaru, to, čo sprevádza Židov pri pokání, sú už tie spomenuté modlitby slichot. Slichá znamená, prepáčte, a teda tieto kajúce, odprosujúce modlitby ako jadro majú dva verše z knihy Exodus, už som ich spomínala, a to sú tých 13 atribútov Božieho milosrdenstva. Na začiatku ale sa dvakrát opakuje Božie meno Pán. To meno, ktoré tradične podľa midrašov a potom aj ďalej podľa tradície napovedá, že Boh je spravodlivý alebo chce zdôrazniť tento jeho aspekt. A potom je tam Božie meno, tretie, Boh, ale v hebrejčine nie je napísané Elohim, čo sa väčšinou skrýva za týmto prekladom, a totiž my nevieme preložiť úplne rovnocenne všetky výrazy, ktoré v hebrejčine ako Božie mená sa používajú. A teda aj El, aj Eloach, aj Elohim, všetko preložíme ako Boh. V tomto prípade teda je to El, Boh, ktorý podľa tých tradičných komentárov je Bohom, ktorý je milosrdný pre tých najspravodlivejších. Je láskavý a milostivý, zhovievavý.
veľký v milosrdenstve a vernosti a uchováva milosrdenstvo tisícom, odpúšťa vinu, previnenie aj hriech. No nič tak ľahko neospravedlní, postihuje vinu otcov na synoch a na synoch ich synov do 3. a 4. pokolenia. A toto všetko, okrem tých prvé tri mená sa chápu ako tri mená Boha a potom to láskavý, milostivý a tak ďalej, to už sú tie prvé z 13 atribútov Božieho milosrdenstva. Rozmýšľala som, že čo všetko z tej tradície a z toho, čo sa robí, ako sa robí, čo zaradím na túto prednášku, ale žiaľ, niekedy sa stretávam s takou predstavou, ktorá nie dosť docenuje to, že Boh starého zákona je rovnako milosrdný ako Boh nového zákona. A teda aspoň takýmto spôsobom som chcela pripomenúť to, že aj v kresťanstve, aj v judaizme ten návrat je k Bohu, ktorý je veľmi a nekonečne milosrdný. Toto s vašim dovolením teraz preskočím. Žalm 27 je ten, ktorý sa takisto spája s obdobím pokánia. Možno by sme si mysleli, že by to mal byť žalm 51, ktorý sa kresťania modlívajú v ranných chválach takmer každý piatok, ktorý je takým dňom pokánia sám o sebe, aj mimo toho 40-denného pôstu. Ale teda žalm 27 totiž nezačína tak ako 51. Dávidov žalm, tým sústredením sa na vlastnú vinu a hriech, uvedomením si veľkosti previnenia, ale skôr sa obracia na Boha. Pán, on je ten prvý, on je ten, ku ktorému sa človek obracia. Keď teda chceme lepšie pochopiť zmierenie, vybrala som namiesto rôznych predpisov jeden príbeh. Je to chasidský príbeh o tšuva, o obrátení a hovorí, ako sa istého rabína, ako za istým rabínom, abtským teda rabínom, prišla urodzená žena a prišla poprosiť o radu. Prichádza teda s určitou pokorou, uvedomuje si jeho múdrosť. Len čo ju zbadal, milý rabín sa na ňu osopil. Ty nemravnica jedna. Nie je to tak dávno, čo si žila hriešne a ty sa opovažuješ vkročiť do môjho slušného domu? Tá žena mu ale z úprimnosti srdca odvetila takto. Stvoriteľ sveta je voči hriešnikom trpezlivý, nežiada od nich, aby svoj dlh splatili okamžite, nevyzrádza ich tajomstva iným, aby sa nehambili obrátiť sa na nich a neskrýva pred nimi svoju tvár. Len abtský rabín si tu sedí v kresle a nenechá si ujsť príležitosť, aby odhalil to, čo stvoriteľ sveta zahalil. Ten príbeh ale nenapísala tá žena. Skôr rabín alebo jeho žiaci, a teda od tých čias milý abtský rabín hovorieval, dávno nado mnou nikto nezvíťazil, len vtedy tá žena. Keby sme mali viac času, ten príbeh naozaj stojí za také premýšľanie. Veľmi veľa odkrýva o tom, kto a ako sa vlastne obracia. Dá sa povedať, že samozrejme, že tá žena, ktorá v minulosti bola hriešnicou, sa obrátila, ale koľko z toho Božieho odpustenia pochopila. Ona sa neoborí na toho rabína, ktorý je akoby nasype sol do rany, keď vám pripomínajú to, čo ste urobili v minulosti, za čo sa aj hanbíte, aj vám je to ľúto a chcete žiť naozaj inak. A keď vám to niekto stále vyhadzuje na oči, ona reaguje práve tým, čo chápe človek, ktorý robí tšuva. Že Boh je na prvom mieste. Ona začína stvoriteľom. A tým, čo pochopila, aký je stvoriteľ, taký, ako by sme to nazvali, že nevyzrádza tajomstva, aby sa nehanbili, taký ohľaduplný. Aj to je vlastnosť, ktorú má človek, ktorý robí pokánie, pretože nielen sám chce, alebo teda žiada odpustenie u Boha, ale aj odpúšťa druhým, ale aj druhý jemu majú odpustiť. A teda je to aj veľký príbeh o pokání toho rabína, ktorý si vedel uznať svoju chybu, tým sa nakoniec každé pokánie začína, že človek si vie uznať to, čo spravil.
Deň zmierenia, aspoň v Izraeli, je teda naozaj absolútnym dňom kľudu, kedy skoro nič nefunguje a deti sa naháňajú po diaľniciach, môžu sa tam kolobežkovať a korčulovať, ale teda starší, ktorí majú trochu iné povinnosti, tak vlastne tým, že najmä muži nemusia nič jesť a variť, tam to by tak či tak nevarili, ale teda môžu sa úplne venovať vzhľadom na to, že je to pôstny deň vnútorným veciam, modlitbe, obráteniu. Tých 40 dní bolo na to, aby si ľudia odpustili medzi sebou, aby vyrovnali škody, aby nahradili to, čo urobili zle, aby odprosili, lebo len tak sa môžu potom, aspoň teda jeden z rabinov nás to tak učil, aj keď našla som trošku kontroverzné texty, ale až vtedy, keď si odpustia navzájom medzi sebou Židia, až vtedy môžu predstúpiť pred Boha a prosiť o odpustenie Jeho. Inými slovami, ak nie som ochotná odpustiť môjmu susedovi alebo známemu, tak nemôžem prísť prosiť Pána. A ten človek, ktorého vidíte na obrázku, neviem, kto to je, ale zaujímavejšie na tom je to, že je celý v bielom. To je tradícia, ktorá sa spája s týmto dňom a to, čo má na sebe oblečené, je pohrebný rubáš, kytel. A teda tento deň pôstu má takú aj veľkú, samozrejme, že veľkú vážnosť, dôstojnosť, ale aj pôst, aj táto biela farba, aj to pripomenutie si vlastnej smrti má aj takú druhú odvrátenú stranu, a že človek je vtedy ako anjel. Anjeli tiež nejedia, nepijú, sú blízko pri Bohu, takisto nemajú nič spolu ako muži so ženami. Čiže ten deň je dňom zmierenia, ale je aj tým vážnym dňom, kedy si človek uvedomuje, že bude súdený, ale je aj dňom plným dôvery, že Boh je ako otec, ktorý odpúšťa. A teraz, a už len na záver, vybrala som dva verše, predsa len z toho žalmu, ktorý sa nám tak z pamäti ako si spája s pokáním najviac. A sú to aj verše, ktoré sme teda v kostoloch, v kresťanských chrámoch včera sa spieval ten žalm v liturgii, časť z neho. A konkrétne sme počuli, že Dávid, ktorý v tom žalme odprosuje Boha, hovorí: spravil som, čo je v tvojich očiach zlé. Je veľmi zaujímavé si všimnúť tie slova, čo je v tvojich očiach zlé. A nielen preto, že podobne hovorí prorok Nátan kráľovi Dávidovi v knihe Samuelovej, kde mu vyčíta, prečo si opovrhol Pánovým slovom a urobil si, čo je zlé v jeho očiach, ale aj preto, že tak ako je tento verš napísaný v žalmoch, tak niečo iné sa píše a niečo iné sa číta. To sa stáva vo Svetom písme častejšie a teda to, čo sa píše, to označujeme ako ketív, a to sú slova v jeho očiach. Ale to, čo prečítame, je v mojich očiach. Ako komentujú stredovekí rabíni, toto dvojaké videnie, že teda v jeho Božích očiach a v Dávidových očiach, v očiach človeka, práve naznačuje rozdiel medzi týmto Božím videním veci a medzi ľudským pohľadom. Keď totiž prichádza prorok Nátan za Dávidom v Samuelovej knihe, Batševa, s ktorou zhrešil, už má dieťa. To znamená, že prešiel takmer rok a Dávid si to dovtedy neuvedomil, že to, čo urobil, bolo zlé. V jeho očiach to ešte nebolo zlé. V jeho očiach on si to, ako keby si dal klapky na oči, jednoducho nechcel to vidieť. A teraz si teda uvedomuje a uznáva, že nielen v Božích očiach, pred Božím pohľadom, ale aj v jeho vlastných očiach je to, čo urobil zlé. A ešte jeden verš zo Žalmu 51, 12. verš, v ktorom čítame prosbu: Bože, stvor mi srdce čisté, alebo stvor vo mne srdce čisté, aby som sa už viac nepotkol. To je dodatok Rašiho, ktorý takto vysvetľuje, jeden z tých veľkých komentátorov, ktorý takto vysvetľuje význam, čo to znamená stvor vo mne srdce čisté. Veď všetci vieme, že keď už raz máme srdce, tak teraz ako môže byť stvorené na novo. A práve toto objasňujú učenci, ktorí hovoria, že toto srdce, o ktoré Dávid prosí,
práve pripomína nové stvorenie takouto to rozhodnosťou, že keď človek robí pokánie, tak sa tak má odhodlať, tak sa obrniť proti tým, tomu starému spôsobu života, tak ho má zavrhnúť, ako by bol nanovo stvorený. A teda pri obrátení, ďalej iní rabíni hovoria, že pri obrátení má každý sám seba pokladať za nové stvorenie, celkom odlúčené od tých minulých chýb, ako by si človek zmenil dokonca meno a bol už iný, nie ten, kto páchal hriechy. To hovorí Rambam, inak Hilchot Šuva, to sú jedno z takých známych diel o pokání. A v stredovekej literatúre tam ich bolo dosť veľa, ale to sa dá ľahko nájsť na Wikipedii. Ide. Ak teda je srdce človeka čisté, tak potom aj celé jeho telo bude čisté. Týmto by som na teraz skončila tú neúplnú mozaiku a teda zrejme čakáte, prečo sa táto prednáška volala Čo má spoločné Noého holubica s pokáním Židov a kresťanov. Už som spomínala, že ak, alebo teda ešte som to tu možno nespomínala, že ak, aspoň tak nás to učili rabíni v Jeruzaleme, že ak chceme pochopiť nejakú postavu biblickú alebo nejaký pojem, treba sa pozrieť vždy na prvý výskyt toho pojmu alebo pozrieť sa na to, čo tá postava hovorí prvýkrát ako priamu reč. Pretože už v tom začiatku, v tom počiatku, v tej prvej zmienke je nejakým spôsobom obsiahnuté aj završenie. A teda, keď som hovorila o tých prvých výskytoch slovesa šúv, tak prvýkrát, kde sa toto slovo spája s Bohom, je práve pri tej návšteve, kde Abraham na tretí deň po obriezke sedí pri vchode do stanu a teda navštívia ho traja pocestní a jeden z nich hovorí: určite sa vrátim k tebe. Tam je to šuv a šuv, také ešte zdôraznené, že teda iste sa k tebe vrátim. Čo ak čítame v tom kontexte pokania a nielen ako ten jeden človek, ktorý to tam hovorí, že sa vráti k Abrahamovi, ako by to bolo také veľké uistenie od Boha. Určite sa k tebe, človek, vrátim. Alebo obrátim sa k tebe. A teda tá predpoveď ďalej pokračuje, keď hovorí, že žena bude mať syna, potom v 14. verši. A tam je taká zvláštna otázka, ktorá myslím si, že by sa dala preložiť aj celkom inak. Ani nie, že či je to od pána niečo výnimočné, lebo tam je použité sloveso, ktoré znamená byť krásny. A teda dalo by sa povedať, že či je to len krásna vec od pána. Že v stanovený čas, čo sa dá preložiť ako sviatok, že v sviatok sa k tebe vrátim. Čiže ten návrat Boha k človeku, a to je sviatok a to je ten moed, čo tam je v hebrejčine ako preložené tu ako stanovený čas. A naozaj celý ten koncept sviatkov je taký, že to sú Bohom vopred ustanovené časy na to, aby sa Boh stretol s človekom. A teda takto sa dostávame k tomu úplnému koncu, už len minúta, k potope, pretože tam sa stretávame prvýkrát s tým, že niekto sa vedome k niekomu vracia. Tá holubica, tam je napísané šúv elav, to znamená, že ona sa vrátila k nemu, k niekomu. A Noé ju vypúšťa tri razy. Tri razy on ju neposiela, ale ju vypustí, čiže ona tri razy dostane slobodu. Prvýkrát sa vráti k nemu, tam je použité to sloveso šuv, preto, že nenašla nejaké suché miesto, kde by mohla urobiť hniezdo, kde by si mohla oddychnúť, preto sa vrátila k nemu. A v Midraši Raba sa toto prirovnáva k inému miestu v písme, keďže holubica symbolizuje v piesni piesni a Izrael, že aj Izrael nenašiel ako si medzi národmi alebo vo svete žiadne miesto, kde by mohol niekde inde zakotviť a preto sa vrácia k Bohu. Druhýkrát, keď ju vypustí po 7 dňoch, tak holubica sa k nemu vrátila, ale tam nie je použitý ten výraz šuv. My to prekladáme rovnako, ale tam je napísané v hebrejčine, že prišla k nemu. Ale dôraz je, že prišla k nemu. Ona už nemusela prísť. Mohla kľudne ostať v tej olive, keďže mu doniesla čerstvo otrhnutú ratolesť, teda nie, že by tam plávala nejaká stará na vode,
Ale ona sa vracia k nemu, aby mu odovzdala to posolstvo o nádeji a rabíni v Midraši Rabba hovoria, že tá oliva bola v raji. Že tej holubici sa otvorili brány do Gan Eden a ona sa vrátila k nemu. A tiež sa tak zamýšľali nad tým, že prečo olivovú ratolesť, veď to je také trpké, horké, nemohla mu radšej doniesť nejakú škoricu alebo balzám alebo niečo také. Ale hovoria a veľmi krásne, a radšej nech je môj pokrm horký, ale z Božej ruky, než sladký ako med, ale závislý na smrteľnom človeku. A tretíkrát, keď ju po ďalších 7 dňoch vypustil Noé, ona sa už k nemu nevrátila. V slovenčine to nevieme preložiť inakšie, je tam aj ten zápor. V hebrejčine je ten zápor oveľa skôr, lo, ešte tam nejaké sloveso, a potom je šuv eláv, teda vrátila sa k nemu. Pardon. Čiže v tejto súvislosti, a to je taký veľmi moderný midraš, keďže sa už k nemu nevrátila, celý čas sme hovorili o tom, ako sa treba vrátiť k Bohu, ako pokánie je časom návratu, a tak by sa aj to slovo čúva malo prekladať, ale ona sa vlastne nevrátila k nemu, lebo aspoň dá sa to chápať ako náznak toho, že ideálom nie je stále sa vracať, lebo to predpokladá stály odchod, ale už návrat, ktorý bude trvalý, tú jednotu, keď už nebude potrebné robiť pokánie, pretože už nebude nič stáť medzi Bohom a človekom. A ďakujem vám za pozornosť.